Vy budete mať šťastie, ak sa zúčastnite na niektorej z mojich, na z mojich čítaní, buď teda v Brne, alebo v Košiciach, alebo v Ostrave, pretože sa dozviete, čo je v tejto škatuli. Táto škatula obsahuje niečo, čo mi veľmi pomáha v živote. A je, to, je to niečo, čo mi pomáhalo ešte viac, keď som mal také obdobia, že som nemal nejakú žensku a nudil som sa tak toto mi tak trošičku pomáhalo tú nudu prekonať. E, problém bol vždycky, keď som cestoval, nosiť to so sebou, a pretože človek by sa mohol, keby, keby mu to colníci alebo teda tá policia na letisku našla, tak by z toho mohol byť pekný. Ak nie problém, tak aspoň... No bolo by to také divné. E, ale skrátka, v každom prípade mi to pomáhalo, Bol, bol to taký môj talizman. Nemal som vždy vše, všetky tie veci, ale niektoré z nich som si vždycky brával. A, aj napríklad do Prahy. A, a, a robil som takú zaujímavú vec, že treba, keď som bol v Zlíne alebo v Prahe v hoteli, tak vždy som urobil fotku toho, čo tuto mám. E, tak akože v okne napríklad hotelovom, že som to tak dal do toho okna alebo, alebo na nejaký stôl som to tak vyrovnal vedľa seba a odfotil som to. A treba, keď som bol v Londýne, tak som to fotil pri tej typickej anglickej zásuvke, aby to bolo jasné, že, že sa mi to podarilo prepašovať do Anglicka, čo veľa ľudí nechcelo veriť, ale keď videli tú zástavku... Zástuv, zásuvku, pardon, tak, tak boli z toho prekvapení, že som teda dosť riskoval. No a e, je to taká nejaká moja neresť povedal by som. E, moja priateľka sa tomu dosť čuduje, že, že teda a má z toho aj trošku strach. Hovorí, že vždy keď, keď sa na to pozera, tak, tak, e, tak nemá zo mňa dobrý pocit. No ale samozrejme, není sú to žiadne, viete, ja chcem udržať to tajomstvo. Není to nič, čo by súviselo s ňou alebo s nejakou inou ženou. Není sú to nejaké také pomôcky alebo čo. Je to skratka jedna veľmi divná záležitosť. A nie jedna, ale ich je viac. A málo kto by povedal, že človek mojho, mojej povahy alebo môjho štýlu môže holdovať niečomu takému. No tak možno vás to bude zaujímať, čo tam je. Keď vás už nebude zaujímať, čo budem čítať a také tie blbosti, ak je literatúra knižky a podobne, tak vás možno, že niektorých bude zaujímať, čo, čo je tu. Čo sa tu ukrýva. No ja, ja idem jednoducho s vlastnou kožou na trh. Ja čestne slúbujem že aj v Brne, aj v Košiciach, aj v Ostrave to ukážem, čo sa tu ukrýva. A to potom budem veľmi zvedavý na, na, na tú besedu, na tie otázky. Pretože to samozrejme ukážem tesne pred počítaním a pred besedou. Ak nejaká beseda bude. Takže nashledanou.